Ahojte kamaráti, musím vám niečo oznámiť. Že keď budem tú druhú adventnú nedeľu losovať výherca o moju podpísanú kartičku, tak ten, ktorý nevyhrá, lebo budem losovať iba nakoniec som sa rozhodla, že nie 3 výhercov, ale iba jedného, lebo naozaj je málo tých komentárov a je tam iba 3 komentáre. A teraz k veci. Keď nevyhráte, vôbec nemusíte ľutovať, lebo keď to vylosujem, tak tretiu adventnú nedeľu môžete vlastne, že ja pošlem na YouTube komunity tú podpísanú kartičku a vy si ju môžete dať do tlačiarne a vytlačiť si to na tlačiarni. Ďakujem za pochopenie. Dajte odber, like, video zdieľajte, ak sa to dostane čo najviac ľuďom. Majte sa krásne, ahoj.